Anomálie počasia 13. až 15. januára. Španielsko. V celom Katalánsku prudko klesli teploty. Grécko. Kyklády zasiahli intenzívne búrky. Zaznamenaný bol aj vodný vír v Anomera Folegandros. Bulharsko. Sneh a silný vietor. Alžírsko. Husté sneženie v mnohých oblastiach krajiny. Etiópia. Efúzna erupcia sopky sa naďalej zintenzívňuje. Saudská Arábia. Búrky v mnohých oblastiach vyvolali povodne. Indonézia. Záplavy posilnené vysokým prílivom zasiahli niekoľko oblastí na ostrove Lingga. Juhozápad Japonska zasiahlo zemetrasenie s magnitúdou 6,8 stupňa a vyvolalo 2 malé tsunami. Austrália. Časti Queenslandu boli poškodené obrovskými krúpami a silným vetrom. Nový južný Wales zasiahli silné búrky. Kanada. Silné sneženie s efektom jazera zasiahlo Ontario. USA. V okrese Ventura vypukol nový požiar. Štát New York a Pensylvánia zaznamenali silné sneženie. Začala sa 4. fáza erupcií sopky Kilauea na Havaji, Nikaragua. Sopka Telica zaznamenala 91 emisí vodnej pary a popola, Venezuela. Nízke teploty vo venezuelských Andách. Argentína. Veľký lesný požiar vypukol v Cerro de la Cruz neďaleko Paseo del Bicentenario. Ďalší lesný požiar vypukol vo Villa Lago Epuen v provincii Chubut. Problémy na planéte narastajú, zatiaľ čo účinné riešenia zostávajú zanedbané. Vedci po celom svete intenzívne pracujú na možnostiach, ako zvrátiť negatívne dôsledky zmeny klímy, ale ich hlas nie je počuť. Aby sa situácia zmenila, je nevyhnutné, aby ľudia spoločne požadovali celosvetovú spoluprácu. Budúcnosť našej planéty závisí od toho, či dokážeme konať spoločne.